Galandia je opäť na dne, poslanci jej museli odklepnúť ďalšie financie. Primátor sa ich snaží zrejme ušetriť na svojej dovolenke. Aj takto to vyzeralo na mestskom zastupiteľstve, ktoré sa uskutočnilo v netradičnom čase počas letných prázdnin. V netradičnom čase, počas letných prázdnin a v netradičnom obsadení na čele s viceprimátorom mesta sa vo štvrtok uskutočnilo zasadnutie poslancov mestského zastupiteľstva v Galante. Primátor mesta relaxoval na dovolenke a ako nezabudol podotknúť na svojom facebookovom profile za svoje peniaze. Trávim svoj čas zodpovedne, nezúčastnil som sa zasadnutia zastupiteľstva zbytočne zvolaného na náklady Galančanov, stálo minimálne 2000 eur. Oddychujem za svoje teraz v zahraničí. Otázkou ale je, či práve teraz je tá vhodná chvíľa na takéto šetrenie. V problémoch sa až po krk topí od decembra zatvorené termálne centrum Galandia. Po niekoľkých finančných iniekciách zostala opäť bez peňazí. Bez poslancov a ich štvrtkového zasadnutia by kúpalisko nemalo zdroje na zaplatenie bežných výdavkov. Konateľka žiadala finančnú výpomoc vo výške 50 000 eur. Tento návrh neprešiel. Dávam návrh, aby sme schválili ten finančný vklad vo výške 21 735 minus osobné náklady dozornej rady. Poslanci teda kúpalisku odklepli oveľa nižšiu sumu. Dôvodom boli podmienky, ktoré podľa nich kúpalisko nesplnilo. Už v minulosti bola finančná dotácia podmienená konkrétnymi krokmi, ku ktorým ale zatiaľ nedošlo. Kúpalisko je teda v takom stave, akom je, to znamená nefunkčné, rekonštrukcia sa nevykonáva a v podstate viac informácií my poslanci o tom ani nemáme. Mesto Galanta vykonalo verejné obstarávanie na získanie zhotoviteľa stavebno-technického prieskumu. Zmluvná cena je 15 500 eur bez DPH. Okolo 12. septembra mal byť výsledok tohto stavebno-technického prieskumu. Až začiatkom septembra bude teda známe, v akom stave sa nachádza budova termálneho centra Galandia. Netreba však zabúdať, že kúpalisko bolo postavené s prostriedkou Európskej únie. Situáciu teda pozorne sleduje aj riadiaci orgán, ktorým je v tomto prípade ministerstvo pôdohospodárstva. Môže nastať aj tá situácia, že mesto bude musieť vrátiť tie finančné prostriedky vo výške 4,3 milióna, ktoré boli pridelené v rámci eurofondov na výstavbu tohto termálneho centra. No pokiaľ by sme dostali nejakú tú pokutu alebo penále, ako by som to nazval, v tej výške, ktorá je eventuálne možná, myslím si, že naše mesto pôjde do nútenej správy. Oddychujem za svoje teraz v zahraničí. S našimi otázkami sme sa obrátili aj na ministerstvo. Do uzavierky našej reportáže sa nám ale nepodarilo získať ich stanovisko. Viktor Bokor, Televízia Krea.